Za dávnych čias, kedy svetu vládli lode a saténové korzety a prístavné mestá boli oázou oceánov, žila Anabela, dcéra krčmára, o ktorej sa niesol chýr po 7 moriach. Vládla šarmom, koketným hlasom a vedela počúvať tajomstvá. Keď sa kalich tajomstiev začal prelievať, rozhodli sa mocní Anabel utíšiť. Ale ani deň s nocou sa nestihol stretnúť a zátoka mŕtve telá začala vydávať. Reťazami spútanú ju do oceána hodili a nechali klesnúť ku dnu. Ako ju sťahovala hlbina, prehovoril k nej boh podmorského pekla a ponúkol jej dohodu. Večný život získa, moc nad osudom námorníkov a slúžiť jej bude celý oceán. A na oplátku jemu dušu zapredá a brány temnoty bude strážiť. Strachom a túžbou po pomste ovládaná súhlasila a lovcom bez svedomia sa stala. Od toho dňa sa zátokou plíži a mužov na svoj hlas dorákosia láka. Prázdno po duši pomstou a krvou v sebe zaplňa. Dôležitý je podklad. Tvar si poprášim First Best sprejom a zredukujem si pory, čím si zabezpečím veľmi dobrú plochu na prácu. Následne zapracujem lepidlom obočie dostratené a na scénu môžu prísť farbičky. Ako prvá je biela, ktorú húbkou zapracujem do pleti. Biela farba je veľmi vhodný podklad, ak chcete mať detálne vytieňovanú maľbu. So striebornou farbou dosiahnem vlhký a studený efekt. A môžem sa začať hrať s imitáciou rybacej kože. Začínam modrou farbou, zo začiatku opatrne nanášam malé množstvo farby a až postupne pridávam. Vďaka tomu sa vyhnem efektu preplácanej kože. Nemám to rada, keď je viditeľná veľká hrúbka farby na tvári. Na miesta, kde viem už vopred, že bude tieň, si môžem dovoliť aplikovať viac farby. Chcem dosiahnuť slízku a reálnu rybaciu pokožku, preto ju vytváram z viacerých farieb. Spôsob nanášania zelenej farby opakujem rovnako ako pri modrej. A v dnešnom make-upu je žena, tak jej zvýrazním línie. Týmto farebným podkladom si môžem začať dovoliť naznačovať prvé detaily. Zvýrazním lícne kosti a bielou ceruzkou rozkycujem, kde sa čo asi tak bude nachádzať. Na čele chcem docieliť ilúziu nazberanej zhrubnutej pokožky, pripomínajúcej kamene z dna oceánu. A na hrudník namalujem ornament, ktorý znázorňuje prekliatie a miesto, skadiaľ mojej postave vysali zapredanú dušu. Ornament je kombinácia chápadiel a Poseidonového trojzubca. Zelenou ceruzkou skicujem prvé vrstvy tieňov a chystám veľmi dobrý kontrast pre biele vystupujúce plochy. Čiernou ceruzkou si zvyknem zachytiť tiene, ktorými som si 100% istá. Je to pre mňa veľmi dobrá pomôcka pre nasledujúce kroky, od týchto línií sa môžem odraziť. Rozmážem ich do stratená
A keď to mám hotové, sa môžem venovať tieňom vo veľkom. Na krku naznačím štruktúru dýchacej trubice a začiernim hranicu tváre a krku. Pre zvýraznenie zlovestného výrazu stmavujem okraje tváre, tým pádom oči budú hneď vystupovať. Vytieňujem kľúčne kosti. Bielou farbou si naznačím svetlé miesta, je to ďalšia pomôcka. A môžem sa pustiť do šupinatej štruktúry. Dosiahnem ju vklepávaním viacerých odtieňov na seba. Striedam svetlé a tmavé odtiene, hneď vidím, ako spolu fungujú a môžem upravovať kontrast. Čiernou linkou výrazne oddelím tmavú a svetlú časť tváre. Ceruzkou začnem okolo hranice kresliť krúžky, vyjadrujúce výrastky zhrubnutej kože. Moja postava je pod vodou už celú večnosť. Treba zvýrazniť starú a zanesenú pleť. Výrastky obkreslím zelenkastým odtieňom. Krúžky nanesené len tieňom pôsobia mladšie ako tie ostatné. Povenujem sa líčkam, pod ktorými bude môj nový chrup. Začnem si spracovávať nos, ktorý plánujem zúžiť a vyostriť, ale asi až nakoniec. Na hotové farby nanesiem latex, vytvorí mi to na tvári starobnú štruktúru pleti. A nastal čas dať prekliatému hlasu aj vizáž. Na bielom podklade skombinujem lesky a vytvorím ilúziu desivých pier. Malujem len na vnútorné pery, chcem naznačiť, aká temnota sa v nej skrýva. Tenkými líniami vytvorím napätie okolo úst. Zlovestné prasklinky prechádzajú až do výrastkov, niektoré z nich miestami výrazním. Kedysi okuzľujúci úsmev zmením na zárez plný zloby. Tie časti, ktoré mám hotové, osviežim leskom. Fialovým tieňom pridám štipku tajomstva a môžem sa pustiť do čiernej podmorskej tmy. Rovnako ako živočíchy žijúce v čiernych vodách,
Majú slabú pigmentáciu, tak aj môj make-up sa drží šedastého odtieňu. Nasleduje hra tenkých liniek. Biela dodáva vlhkosť a čierna upresňuje tvar jednotlivých plôch. Na viečka naklepkám podkladovú bázu a nanesiem tmavozelený tieň. Začnem si tieňovať aj nos. S fialovým odtieňom prebehnem nepohyblivé viečka, kútiky očí a spodné viečka. Rovnako s ním aj dotiahnem nos do finálnej podoby. Ešte okolie očí dotieňujem čiernou a ide sa na hrudník. Zvýrazním tmavé plochy a presvetlím ornament. Hebkými štetinami vklepkávam po hrudi čierny tieň a spolu s bielou ceruzkou vytváram štruktúru rybej kože. Nastal čas na hrudníku dotiahnuť detaily do konca. Páči sa mi, keď majú bytosti na sebe tetovania, skarifikácie alebo iné symboly, ktoré nesú v sebe tajomstvo alebo hlbšiu myšlienku. Výrastky z tváre si načetnem aj na hrudníku a zopakujem trik so stareckou kožou a latexom. Už len detálne vykresliť jazvu po vysatej duši. Vizuálne je podobná make-upu Pierre, sú to výpovedné detaily celého charakteru. Už len posledné úpravy a môžem lepiť masku. Inšpirovala som sa čertom morským a zhotovila som masku z papiera, škrobu, fima a drôtov. Chrup zaháknem za uši a prilepím osánku latexom. Kov a uši zakryjem príčeskami, nasadím helmu a prilepím ju u mňa tiež. Nakoniec make-up zafixujem púdrom, doporučujem nedýchať a pre istotu ešte aj prestriekam. A strážkyňu podmorského pekla máme hotovú. Verím, že sa vám video páčilo a nesklamala som vaše nádeje, ktoré ste do mňa hlasmi vkladali a dúfam, že to spoločne do tej top 5 dotiahneme. V popisu videa je link, kde sa bude dať čoskoro hlasovať. Pa, pa!